Ďalšou záležitosťou, ktorú Pero rieši, je vec, že keď sa dáme tomu spojí dva nezávislé objekty, dáme tomu tento a vytvorí nejaký nový tento, tak je to, že keď chceme to dokopy, samozrejme, že dajú sa spojiť cez spomínaný Pathfinder, ale tak príklad uvedieme ukážku toho, že sa to dá uskutočniť bez problémov aj pomocou pera. A to tak, že body, ktoré tu máme, jednoduchým spôsobom spojíme, takže si tu vyselektujeme. Na túto jednu si dajme tomu, pridáme jeden bod a Direction Search toolom vymažeme jednu z liniek. To je takto, pre lepšiu tašku. A teraz tu vidíme, že to je otvorený objekt, to je vlastne ako keby len linky. A chceme teda dajme tomu nejakým spôsobom dokopy. Ak si to popriťahujeme, označíme si body. Priťahujeme si to a dva body, ktoré chceme spojiť, označíme a pomocou CTRL spojíme. Ako vidíme, keď ich nedáme dokoľvek blízko, tak ich prepojí jedna linka. Ďalšia. Ale v podstate to nevadí, lebo je to ako keby ukážka, ale CTRL. A máme spojený objekt. V podstate dá sa s tým zanárabať, s akým spôsobom on treba nájsť cesty a kreativitu, ktorá tieto body pomôže napájať a urobiť ešte podľa svojho vlastného uváženia. OK, ďalšiu záležitosť, čo si ukážeme, je dajme tomu gradientu, čo je záležitosť rýchlosti, lebo v podstate nikdy som to nejak nepoužíval a tieto irisy nejak nevyužíval, v podstate je na to lepší Photoshop sám o sebe, ale svojím spôsobom celkom aktívne sa dá používať aj v tomto ilustrátore a bez väčších problémov si môžete teda môžete si nanosiť škálu farieb do tejto, mám ich tu, ja neviem, 4-5. Vzniká mi, dajme to dúhová obľudnosť, ale ide v podstate o to, že môžete si to nárabať, pridávať si farby, neviem, že chcete pridať modru, vyberete, pridáte trochu modrej. A ide v podstate o to, že to je zase len spektrum farebnosť, tak posúvate a upravujete podľa vlastného uváženia. Vedľa vidíte, že máte malý kontajner, čo nepotrebujete, to vymažete a v podstate stane vám len to, čo ste chceli, čo ste v pôvodnom úmysle, ale môžeme si ešte ukázať teda, dajme tomu dopad teda na smerovanie svetla. To bolo trošku to lepšie. Trochu. Je to teda na vás, jak sa rozhodnete a kde podľa vás bude dopadať svetlo, v akém nejakom množstve a bude to len na týchto nástrojov, kde si ho vy nastavíte v podstate. Ešte tu môžete v podstate dopadanie slnka centrálne, lineárne, úplne, viete to, radiálne, čiže zo stredu. Presunieme teda radius
rozšírime. Je to jednoduchá záležitosť, ale v podstate si myslím, že v ilustrátore malo používaná, ja by som využil samotný Photoshop ako ilustrátor. Ďalšia neodmysličenou súčasťou ilustrátoru je samozrejme text. A teraz si vyskúšame niečo robiť v texte. Možno, že napísať, dáme tomu ahoj. Uvidíme. Selektujeme svojho, prečo si ho zväčšíme. Dáme tomu. Vidíme, že tu máme nastavenie na body. Typ písma, ktorý si samozrejme môžete doplňať. A ešte typ samotného fontu. Takže máme tu písmo. Ahoj, tak robíme to tak, že aby sme s ním mohli pracovať a každé písmo mali samostatne, oddelíme ho a môžeme každopádne tvarovať a robiť s ním, čo len chceme. Jak teraz vidíme, tak písmo je ako samostatné objekty, ako keby sme mali predtým nejaký štvorec, ktorý vlastne môžeme hocikedy do neho dokladať, spájať a použiť vlastne všetky tie isté funkcie, ktoré sme si vysvetlili predtým, ale máme vlastne k tým rozdielom, že ten text sa dá bez problémov výborne upraviť a samozrejme to použijeme túto šípku, aby sme mohli nahrávať textom úplne po svojom. Môžeme si dať nejaké pravidlo, dáme k tomu a vyťahovať ho úplne, ako sami chceme. Pardon, nezaujímal som si pravidlo, ale to teraz nie je podstatné. Ide o to, že takýmto spôsobom sa dá bez problémov narábať s fontami tak, aby sme s jednoduchými úkonami vytvorili s fontu niečo úplne iné. Ale v podstate to len základná funkcia. Vlastne jednoducho používať všetky nástroje, ktoré sme používali doteraz, s tým rozdielom, že ľudia môžeme spájať vlastne. Máme toto pero, ktoré je výhodná vec v tom, že keď to hodím takto do tých bodov, tak si môžeme vlastne to písmo ľubovoľne uberať, pridávať body a bez neho tvárovať. Môžeme si to vyskúšať. Dáme sem bod a dajme tomu kodom. Chceme nejakú vlnku prazvláštnu. Môžeme si narobať tak, jak sa nám zapáči. No a v podstate písmo sa dá bez problémov narábať. Ak som to tým svojho rozmyslu. Je jasné, že keď máme písmo v takéto situácii a máme ho v takomto rozpoložení, tak sa s ním dá bez problémov narábať ako s každým iným objektom a môžeme ho bez väčších problémov používať tak, ako keby to bolo obyčajný objekt, a tým pádom vlastne platí teda tá zásada toho, že je to presne podobné, a tým pádom aj môžeme využiť Pathfinder, čo je perfektná vec. Tvorím log a plagátových záležitostí. Je vlastne mať dobre na pamäti vždy to, že
Táto záležitosť sa hodí hlavne pre ľudí, ktorí si chcú vytvoriť vlastné písmo, ale nejdu od kliky, ale môžu kľudne zvidovať, že existujúci fond, a čím pádom nespadajú teda autorské práva na ne, ale do vlastná kreativita. Takže tak.